No dobre, ale ja mám tamto všetky moje kontakty. No ja ti tie kontakty prenesiem do smartfónu. Ale mám to aj rýchlu voľbu čísel, ktoré volám často. To môžeš mať aj tu, ešte sa v tom dá lepšie zorientovať. Ukážem ti to. Ťukni na zelený symbol telefónu. V spodnej lište na konci obrazovky vidíš menu kontaktov. Prejdeme si všetky položky a začneme klávesnicou. Tu sa ti zobrazí klasický číselník, ktorý budeš obvykle používať, keď chceš zavolať niekomu, koho nemáš uloženého medzi kontaktmi. Jednoducho vyťukáš jeho telefónne číslo, stlačíš zelený symbol telefónu a začneš hovor. Pokiaľ si chceš tento kontakt uložiť do svojho zoznamu, ťukni na symbol plus. Telefón sa ťa opýta, či chceš vytvoriť nový kontakt alebo aktualizovať existujúci. Ťukni na možnosť vytvoriť nový kontakt. Tu sa ťa telefón môže opýtať, či chceš uložiť nový kontakt priamo do telefónu alebo na svoju SIM-kartu. Ak sa ťa to opýta, zvoľ si možnosť telefón. V prípade potreby je možné v budúcnosti ľahko presunúť všetky kontakty do nového telefónu. Tu si musíš vyplniť položku meno, ťukni na ňu, teraz sa ti otvorila klávesnica, pokiaľ chceš použiť diakritiku, podrž prst na danom písmene, skúsme napríklad S, a ukážu sa ti jeho variácie. Potom len posuň prst na možnosť, ktorú chceš a pusti ho. Pokiaľ chceš využiť hlasové diktovanie, ťukni prstom na symbol mikrofónu a nadiktuj telefónu, čo chceš, aby napísal. Telefónne číslo máš už automaticky vyplnené. Ostatné položky si môžeš, ale nemusíš vyplniť, je to na tebe. Pokiaľ nechceš vyplňať nič ďalšie, ťukni na uložiť. A teraz sa vráť o jeden krok späť. Povieme si o nastaveniach rýchlej voľby. Ťukni na symbol 3 bodiek a otvorí sa ti menu. V ňom ťukni na možnosť čísla rýchlej voľby. Teraz sa ti otvorili súčasné nastavenia, pričom ku číslu 1 máš automaticky priradenú hlasovú poštu. Keď ťukneš na číslo naľavo od kolónky Zadajte meno alebo číslo, otvorí sa ti možnosť zvoliť si, aké číslo má byť v rámci rýchlej voľby priradené kontaktu. Skús si nastaviť napríklad 4. A teraz ťukni do kolónky vedľa. Otvorí sa ti klávesnica a môžeš začať písať alebo opäť diktovať kontakt, ktorý chceš číslu priradiť. Telefón ti automaticky ponúkne vyhovujúce možnosti a keď zobrazí tú, ktorú hľadáš, ťukni na ňu prstom. Teraz sa ti pridala do nastavení rýchlej voľby a pokiaľ ju budeš chcieť zmazať, ťukni na symbol červeného mínus na pravom konci riadka a už je zmazaná. Vráť sa teraz na číselník. Rýchlu voľbu vieš potom vytočiť na svojej klávesnici tak, že podržíš konkrétne číslo a telefón ti automaticky vytočí kontakt, ktorý je k nemu priradený. Ak by si mala priradený kontakt napríklad k číslu 10, tak ho napíš na číselníku, objaví sa ti a môžeš na ňo ťuknúť. Teraz si pozrieme ďalšiu položku v spodnom menu obrazovky. Ťukni na nedávne. Tu vidíš, kto ti kedy volal, alebo komu si kedy volala ty a červenou farbou máš vyznačené telefonáty, ktoré si nezdvihla. Keď ťukneš na meno volajúceho, zobrazia sa ti možnosti, ako ho kontaktovať. Keď z týchto možností ťukneš na symbol informácie, otvorí sa ti detail kontaktu aj s informáciou o vašom poslednom hovore. Teraz sa vráť späť a ťukni v spodnej lište na poslednú položku kontakty.
Otvoril sa ti zoznam všetkých uložených kontaktov. Môžeš si ho posúvať hore-dole alebo využiť vyhľadávanie. Skús ťuknúť na symbol lupy. Teraz sa ti otvorila klávesnica. Máš možnosť buď napísať meno človeka, ktorého hľadáš, alebo využiť hlasové diktovanie. Pokiaľ chceš vyhľadať hlasové diktovanie, ťukni prstom na symbol mikrofónu a povedz telefónu meno, ktoré hľadáš. V oboch prípadoch ti zobrazí kontakty, ktoré obsahujú znaky alebo slovo, ktoré si zadala do vyhľadávania. Teraz ťukni na kontakt, s ktorým si sa chcela spojiť. A zobrazia sa ti možnosti, ako môžeš daného človeka kontaktovať. Ťuknutím na symbol telefónu začneš telefónny hovor. Ťuknutím na symbol rečovej bublinky sa ti otvorí možnosť poslať mu SMS. Ťuknutím na farebný symbol kamery môžeš poslať kontaktu pozvánku na videohovor. A v prípade, že chceš daný kontakt upraviť, ťukni na sivý symbol informácie. Otvorí sa ti detail kontaktu. Máš možnosť ťuknúť na obľúbené. Vtedy sa ti kontakt uloží ako obľúbený a bude sa zobrazovať na vrchu telefónneho zoznamu. Ťuknutím na upraviť sa ti otvorí editácia kontaktu a budeš môcť upraviť a vyplniť tie isté polia, ako keď si kontakt ukladala. Ťuknutím na zdieľať budeš môcť kontakt odoslať niekomu prostredníctvom mailu, SMS správy alebo WhatsApp správy. V tomto prípade sa ťa telefón môže opýtať, či chceš zdieľať súbor vizitky alebo text. Vyber si súbor vizitky. A ako poslednú možnosť máš ďalšie. Ťukni na ňu. A tu si vieš kontakt odstrániť alebo zablokovať v prípade, že ťa obťažuje. Vráť sa teraz o krok späť. Ešte sa ti môže často stať, že ti zavolá niekto, koho zatiaľ nemáš uloženého vo svojom zozname a budeš si ho tam chcieť pridať. V tom prípade ho vždy nájdeš v časti Nedávne, choď do nej a ťukni na telefónne číslo, ktoré ti volalo a chceš si ho uložiť. Z možností, ktoré sa ti otvorili, ťukni opäť na symbol informácie a teraz na symbol plus. Pridať. A tento postup už poznáš. Vytvor si nový kontakt, vyplni jeho meno a daj si ho uložiť. A na záver, keď ti niekto bude volať, objaví sa ti na displeji jeho meno, hovor zdvihneš tak, že sa dotkneš zeleného symbolu telefónu a posunieš prst smerom hore. Pokiaľ práve nemôžeš hovoriť a chceš volajúceho zrušiť, aby ti zbytočne nevyzváňal, dotkneš sa červeného symbolu telefónu a posunieš prst smerom hore. A samotný telefonát vieš potom ukončiť ťuknutím na červený symbol telefónu. Mami, voláš môjmu bývalému? Tak si ho mala vymazať.